Toto video je o občianskom aktivizme, čiže to uvidí asi tak 5,6 ľudí. Gratulujem si jedným z nich. Ale teraz vážne. V našej spoločnosti nájdeme obrovské množstvo problémov. Napríklad taká korupcia, nefungujúce školstvo, ešte viac nefungujúce zdravotníctvo, rozbité cesty, neexistujúce diaľnice a tak ďalej a tak ďalej. Áno, toto sú všetko naozaj veľmi nepríjemné veci, ale najhoršie na tom celom je, že čakáme, že to vyrieši niekto za nás. Nechce sa nám to samým riešiť, lebo neviem, máme na to XY ďalších výhovoriek. Poviem ti ale jednu zásadnú vec. Ešte nikdy v ľudskej histórii nemal jedinec takú možnosť zmeniť svet ako teraz. V tomto videu ti prezradím 7 rôznych spôsobov, ako môžeš veci okolo seba meniť. Pôjdem od toho najjednoduchšieho po ten najťažší. Tak, poďme zmudrieť. A začnem tým najjednoduchším a najprimitívnejším spôsobom, ako môžeš veci okolo seba zmeniť. Napriek tomu, že je to tak jednoduché, polka ľudí to totálne ignoruje. A sú to nečakane voľby. Na Slovensku máme tých volieb hneď niekoľko. Napríklad také prezidentské, parlamentné, komunálne, župné alebo voľby do Europarlamentu. Čiže naozaj je si z čoho vyberať a je naozaj veľa príležitostí, ako veci zmeniť. Teda zvoliť niekoho, kto to zmení za nás. Pokračujeme druhou a to je napríklad odkaz pre starostu alebo otvorený list. Na stránke odkazprestarostu.sk môžeme nechať odkaz pre starostu. Funguje to úplne jednoducho. Napíšeš niečo, čo sa ti nepáči, napríklad nesvieti lampa na tvojej ulici a kompetentní ľudia sa ti snažia pomôcť. Keď sa pozrieš na to, koľko je tam vyriešených prípadov, zistíš, že naozaj sa to oplatí. Spôsob číslo 3 je petícia. Skvelou vecou na dnešných petíciách je, že ich môžeme robiť online, z pohodlia domova a nemrznúť niekde pred supermarketom. Dokonca, ďalšou skvelou vecou je, že na to nemusíš mať ani 18 rokov, ak riešiš veci, ktoré sú primerané tvojemu veku. Čiže napríklad petícia za to, aby sa postavil nový skatepark. Petíciou ale môžeš niečo vyriešiť len vtedy, keď sa obrátiš na orgány verejnej moci. Čiže napríklad obce, mestá, ministerstva alebo vláda. Ak sa s tým obrátiš na súkromnú firmu, tak veľmi nemusíš byť úspešný alebo úspešná. Totiž zo zákona súkromné firmy nemajú povinnosť sa nejakým petíciám venovať. Keď sa teda rozhodneš založiť petíciu, tento web je skvelý nástroj, ktorý ťa prevedie celým procesom a zabezpečí všetky dôležité veci, ako napríklad ochrana osobných údajov, čo je naozaj veľmi príjemná vec. Keď už máš teda petíciu hotovú, závisí to už len na tebe, ako sa ti ju podarí rozšíriť. Môžeš napríklad osloviť nejakých lokálnych influencerov alebo nejakých veľkých influencerov, rôzne médiá a tak ďalej. A mohol by si byť celkom prekvapený alebo prekvapená, ako ľahko je šíriť dobrú vec. Ak je tá myšlienka naozaj dobrá, tak ju médiá podporia a takto môže získať obrovské množstvo podpisov. A keď už sme pri tých podpisoch, super správou je, že nemusíš dosiahnuť žiadnu konkrétnu hranicu pri počte podpisov. Ak to teda adresuješ nejakému orgánu, či už je to mesto alebo ministerstvo, tak sa ti musí vyjadriť do 30 dní. Ak máš ale naozaj vysoké ambície a chceš to dostať do samotného parlamentu, potrebuješ na to aspoň 100 000 podpisov. 100 000 podpisov od 100 000 rôznych ľudí a nie od jedného indického bota. Petícia bola povedzme pre takých introvertov a ďalší spôsob je pre trošku extrovertnejšie ladených ľudí a to je konkrétne zhromaždenie. Zhromaždenie, a to také skutočné, ozajstné a nie facebookové, je skvelý nástroj, ako môžeš vytvoriť verejný tlak. Na rozdiel od petície, tu už potrebuješ mať aspoň 18 rokov, aby si ho mohol zorganizovať. Nepotrebuješ od nikoho žiadne povolenie, stačí len 5 dní vopred nahlásiť obci alebo mestu, že niečo také ideš robiť. Čo všetko takéto oznámenie musí obsahovať, nájdeš na tejto stránke. Ak také protestné zhromaždenie zorganizuješ, tvojou najdôležitejšou úlohou je zabezpečiť, aby bolo pokojné a bezpečné. Opakujem, pokojné a bezpečné. A ešte, aby skončilo na čas. To znamená, že presne v takej hodine, akú si uviedol v oznámení. A ešte posledná vec, tiež nemôžeš povedať, že ideš zorganizovať protestné zhromaždenie za ochranu planéty a reálne tam vykrikovať, že tvoj matematikár je... Chápeš. Ďalší spôsob, ako môžeme meniť veci okolo seba, je to, že budeme vplývať na zákony. Áno, viem, znie to už celkom hardcore, ale dá sa aj to. Sice zákony nemôžeš predkladať, čo môže iba poslanec v Národnej rade, ale môžeš zákony pripomienkovať v pripomienkovom konaní. To znamená, že ak dáš nejakú pripomienku na nejaký zákon,
tak ich môžu poslanci reálne zohľadniť. A to už je celkom dobrá správa. Každý jeden návrh zákona nájdeš na tomto webe aj s termínom, dokedy máš svoje geniálne pripomienky posielať. Mimochodom, musia sa zaoberať každou jednou pripomienkou, ktorá im príde, takže to nie je úplne marné. Aj keď treba dávať pozor, aby bola prepracovaná a mala hlavu a petu. Keď to bude nejaká blbosť, tak ju čím skôr odpoklonkujú. Ak ťa nejaká téma naozaj trápi a máš už za sebou 16 petícií, 24 zhromaždení a 106 pripomienok k zákonom, môžeš si potom založiť aj občianske združenie. Ale srandujem, občianske združenie si môžeš založiť aj bez toho, aby si bol taký aktívny v petíciách a zhromaždeniach. Ak máš občianske združenie, môžeš podpisovať zmluvy, prijímať dary a zamestnávať ľudí. To znamená, že môžeš sa do hĺbky venovať nejakej veci, na ktorej ti záleží. Ak sa nejakej veci venuješ takto dlhodobo, ľudia ťa berú vážnejšie, ako keby si spísal len jednu petíciu. Na založenie občianskeho združenia musíte byť aspoň traja a aspoň jeden z vás musí mať 18 rokov a viac. Združenie zaregistrujete na ministerstve vnútra Slovenskej republiky, ktorému aj predložíte vaše stanovy. Ak s tým máš problém, oslov nejakého právnika o svojom okolí, ktorý ti určite ochotne pomôže. Možno by si sa divil alebo divila, koľko ľudí vie pomôcť dobré veci. Osobne ja som tiež chcel niečo zmeniť, preto som so svojimi 5 kamarátmi založil občianske združenie Zmudri. Robíme tieto vzdelávacie videá a dúfame, že pomôžeme slovenskému vzdelávaniu byť viac o vzdelávaní. No a najviac ultimate hardcore level je vstúpiť do politiky. Najtradičnejšou cestou, ako sa stať politikom, je, že vstúpiš do nejakej politickej strany, ktorá ti je srdcu alebo rozumu blízka. A keď sa budeš rozhodovať, uprednostni prosím ten rozum. Pre mnohých je vstup do politiky spojený s niečím naozaj odporným a až odpudivým. Nemusíš sa báť, podľa môjho súkromného skromného názoru, však máme na Slovensku veľa mladých šikovných politikov, ktorým ide naozaj o dobro Slovenska. Pokiaľ ťa zaujíma, ako môžeš ešte inak zmeniť svet k lepšiemu, na tejto stránke nájdeš ďalšie spôsoby. Meniť svet okolo seba pomôže nielen druhým ľuďom, ale aj tebe. Naučíš sa pritom obrovské množstvo vecí, ktoré ti žiadna škola nedá. A budeš veľmi zaujímavým človekom pre svojho budúceho zamestnávateľa. No a nezabúdaj, vďaka tomu môžeš žiť v krajine alebo v meste, ktoré ti úplne vyhovujú a nebudeš sa za ne hanbiť. Napíš do komentára, či si už nejakú z týchto vecí, o ktorých som hovoril, skúsil alebo skúsila. A nezabudni sa otestovať v kvíze. Ďakujem ti veľmi pekne, že si došiel až sem. Maj sa krásne a do zmudrenia.